Krásny deň z Liptovského hrádku. Priatelia, vidíte sami, že je tu takáto novina. A to je obnovený most, ktorý spája Liptovský hrádok so Zapačom. Tu vidíte most, ktorý spája opravu mostu, zrealizovali obec Liptovská Porúbka. Takže je to konečne spravené veľmi dobre. Predtým to boli také drevené hranoly a tie úplne zhnili. A tento most bol dlhé roky taký opustený. Vidíte sami, že to vyzerá veľmi krásne. Je to dobre natreté a má to naozaj veľmi dobrú úroveň. No a kto by nevedel, čo je Zapač, tak to je také legendárne liptovské lyžiarske stredisko, ktoré skrachovalo a ostalo opustené. A viete čo, keď už po tom moste takto kráčam, tak by som sa šiel pozrieť, že či aj tu sa niečo nezmenilo, ale predpokladám, že asi nie. Takže ideme sa na to pozrieť. No a hneď za mostom vidíte, takto vyzerá požičovňa lyží, ktorá je naozaj v dezolátnom stave. Ten most takto nedaleko sa nachádza a ja si ho pamätám ešte ako malé dieťa, keď sme sa chodívali tu na spúšťať na sánkach a bobách. Takže to si môžeme takto aspoň trošku pozrieť, že ako to vyzerá. A poviem vám pravdu, že každým rokom je to tu na horšie a horšie. Takže vidíte sami, že tí ľudia sú úplne drbnutí. Donedávna tu boli ešte dosky a už sú všetky preč. Takže takto to tu aktuálne vyzerá. A je to naozaj smutné, že to celé takto dopadlo. No a tu je ešte ten taký pohľad, ktorý som vtedy dával z týchto dverí a som hovoril, že tento most by sa mohol niekedy obnoviť, tak sa to aj podarilo. No, ideme sa ešte pozrieť na tie zjazdovky. Prvý vlek je tento malý a ide až tamto hore. A ideme sa pozrieť na ten druhý, ktorý je za touto funkčnou budovou, na ktorej sú kamery a neviem, je to nejako prevádzkované, možno ako chalupa, alebo tam niekto býva, občas tam je aj nejaké auto, takže absolútne sem nechoďte. No a tu sa nachádza ten veľký svah a vlek, ale vidíte sami, že už tá príroda si to bere všetko späť a už ten vlek ani nevidno. Je to obrovská škoda, lebo ten projekt bol celkom zaujímavý a bohužiaľ skončilo to ako skončilo. Inakšie je to tu dosť rozrité a asi je tu nejaká ťažba z tej hornej strany, tam som to tiež videl. No a tu máme taktiež búdku a je tu dole tá lanovka, z ktorej bol dávno ukradnutý motor. Takže takto to vyzerá na Zapači, kde sa vám možno niekedy zapáči, ale pochybujem, že v tejto dobe by to niekto chcel obnovovať. Ale velikánsky plus, ľudia, že ste aspoň opravili ten most, lebo ak bude dobrá zima, tak sa tu môžu chodiť deti sánkovať a budú to mať určite bližšie, ako by mali chodiť takto dookola. Takže tak, dobre, je to všetko. A prajem vám teda pekný deň a nech sa máte fajn.